Kauza Očistec patrila roky medzi najvýraznejšie prípady slovenskej politiky a bezpečnostných zložiek. Teraz však prichádza moment, ktorý môže celý príbeh výrazne skomplikovať. Špecializovaný trestný súd totiž odročil hlavné pojednávanie v prípade s viacerými obžalovanými. Dôvodom bolo rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré sa týka zaujatosti vyšetrovateľa Pavla Ďurku. Práve tento detail teraz vyvoláva nové otázky o tom, ako boli niektoré kauzy vyšetrované. Na situáciu reagoval aj bývalý novinár a právnik Peter Todt, známy ako Ďateľ. Podľa neho môže mať toto rozhodnutie zásadný dopad nielen na samotný Očistec, ale aj na ďalšie prípady spojené s bývalým vedením NAKA a Úradu špeciálnej prokuratúry. Todt tvrdí, že problém nespočíva iba v jednotlivcoch, ale v celom systéme vyšetrovania, ktorý podľa jeho názoru fungoval netransparentne a pod silným politickým tlakom. Podľa jeho vyjadrení sa niektoré prípady presúvali mimo štandardných procesov a vyšetrovatelia mali rozhodovať aj vo veciach svojich bývalých kolegov. To podľa kritikov vytvára vážne pochybnosti o nezávislosti vyšetrovania. Na druhej strane je potrebné zdôrazniť, že ide o veľmi citlivú a politicky rozdelenú tému. Mnohí právnici aj politici naďalej tvrdia, že kauza Očistec bola dôležitou súčasťou boja proti korupcii a organizovanému zločinu. Práve preto dnešné rozhodnutie vyvoláva tak silné reakcie. Niektorí hovoria o očiste právneho štátu. Iní sa zvarujú, že môže dôjsť k oslabeniu veľkých kauz, ktoré formovali slovenskú politiku posledných rokov. V centre pozornosti sa opäť objavujú mená ako Dušan Kováčik, Tibor Gašpar či bývalí vyšetrovatelia NAKA. Zároveň sa znovu diskutuje aj o fungovaní bývalého úradu špeciálnej prokuratúry a o tom, akým spôsobom boli vedené najväčšie trestné konania. Celá situácia tak otvára širokú otázku. Bol systém nastavený správne? Alebo sa počas politicky vypätého obdobia prekročili určité hranice? Definitívnu odpoveď však zatiaľ nepoznáme. Isté je len to, že rozhodnutie súdu môže mať dopad na ďalší vývoj celej kauzy a možno aj na ďalšie známe prípady. Napíš do komentára svoj názor. Myslíš si, že ide o dôležitý krok pre právny štát alebo o oslabenie veľkých vyšetrovaní?